No, neviem, kto to bude komentovať. Tak teraz si ty na... Tak poviem ešte ja najprv. Je to Booster Box zo série najnovšej Evolutions vlastne, ale kore problému je v tom, že teraz neobsahujú momentálne 36 balíčkov, ale 24. Keďže sme boli túto s bananíkom v škole Chantavy a museli sme si pár boostrov otvoriť skôr. Takže budeme otvárať 8, 8 a 8. Prvým, kým začneme je... Počkaj, jak sa volá? Venusaur. Venusaur? Fakt, dobre, tak začneme Venusaurom. Neviem, si bubu nos z mojej rozprávania. To sa vystrihne, to už, to už vieme, že... Raz, dva, tri, tak, triček a ideme na to, takže... Prvý, kde je tu Nidoran, Growlit, Rattata, Ektrabass, či ako? Elektrabass, Magikarp, Secret Rare karta je... Nejaký ananas. Exudor, či ako? Neviem. Exekutor. Ale Secret Rare karty v tomto sete sú asi tak nezvyčajné ako Cigaň Martine, čiže mám ich strašne veľa. Mm-hmm. Potom trainer karta je Main... Maintenance, či ak sa to číta? Maintenance. Coughing a... Machamp Break card. Paráda. Pekne, no. Pekne. A posledná karta... je Raticate. Ja. Ďalší je Raichu. Počkaj, aby nevideli kodík. Dory. Máš je kýž neobedoval. Stále občas. Tak, dobre, to zahodíme. Chodíš do piči. Počkaj, takže posledná karta, kodík. Dáme. Bielý kodík, takže to bude niečo špeciálne. Ešte si takže, nie správne karty. Hej, pravda. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre. A ide na to. Takže prvá je Staryu, Drowsy, Electrabass, Weedle, Magikarp, Haunter. A ďalšia Secret Rare karta je Doduo. No, dobre. Ďalší je Metapod. Holoreverse je Full Heal. A posledná karta, Rare card, je Mega Venusaur EX Full Heal. Pekne. Neboj sa. Alebo ešte sa pomôcť nejaký iný youtuber. Ďalší, kto je tu, je tento, jak sa volá? Charizard. Je to dobré. Mimochodom jeho mega forma vo white forme. Mega Charizard white. Alebo black není, lebo proste... Nie, white. Y. Akože prečo? Akože Y. Prečo? Akože Y. Dobre. Dobre, prvák je tu Ponyta, Pikachu, Poliwag, Caterpie, Diglett, trainer je Profesor Oak Hint, Metapod, trainer je Devolution Spray, Holoreverse card je Vulpix a rare karta je Dewgong. Otvárame ďalší. Pomaly, čím viac videa, tým viac strachov. Počkej, pomalšie. Dobre. Takže kodík. No, nič nebude. Mimochodom, tieto kodíky tak jemne spoilujú, čo za karty sa bude nachádzať v boostri. No, pokiaľ je zelený, tak tam môže byť maximálne tak break karta. Keď je bielý, tak tam to značí, že tam bude niečo zásnejšie. Dobre, takže prvá je Ponyta, Pikachu, Poliwag, Caterpie, zatiaľ všetko sa opakuje, Diglett, Double Core S Energy, paráda. Pekná karta. Charmeleon, trainer karta je Charizard, Spiritling. Poliwag je Holo Reverse card. Čo je aj rare, myslím. Čo no neviem, ale... Má tam hviezdičku? Ty... Počkaj, kde? Tu dole. Hej, je tam hviezdička. No, či je to vlastne aj rare karta. Dobre. A posledná karta je... Farfetch'd. Taký
také divné, to je otvárať toľko balíčkom. Mňa tu bude za bordel potom. Kde? Oj, to je! Dobre, takže raz, dva, tri, štyri, päť. Krása. Zle som to dal, nevadí. A už to posral! Aha, prvá energia, ktorá je nejaká... Dark Energy, Vulpix, Nidoran, Ponyta, Pikachu, Polivy... Neviem. Aha, toto je... Počkaj, Chansey, ktorá je tiež rare karta. A posledná karta je... Ja som to prehodil. Charizard, Spiritling a Charmeleon. A Starmie. Ďalší. To je prostá balíčku, povedz. Neviem. Dva. No! Kodík. Bielý kodík, tam niečo bude. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre. Tak. Prvý je Voltorb. Machop, Growlithe, čo si začal čítať? Vodná energia, čo? Nič. Magnemite, trainer card je, Devolution spray, Magmar, trainer card je Switch, Holo Reverse je trainer potion a posledná karta je Venusaur EX. EX, paráda. Nice. Mega. Chod pohybať, Miško, prosím ťa. Aby sa videl na monitor. Chcel som to hlavu a potom som si uvedol, že... Nice. Mám talent na hýbanie s Miškou, že? Ja je fest dobrý. Dobre. Dobre, dajte tam. Ďalší balíček. Je Voltorb. Ohnivá energia, Vulpix. Tangela. Machop. Super Potion, Colorless Energy, Professor Oak Hint, Holo Reverse je Voltorb. To je aj rarka, myslím? Neviem. Či nie. Má tam, ak nemá vidieť. Má tá kružok, takže. A Dugong. Ktorý ja budem otvárať. Čiže rozhľad máte teda, ale nie, že ktorý posledný. Potom ostatné otváram, ja ako bosne nezaslúzi. Rip. Škoda, raz. Stále tam môže byť break, netreba zúfať. Hej, netreba zúfať. Takže prvý je Poliwag, Caterpie, Diglett, Voltorb, Machop, Trainer Potion, Kakuna, Trainer Pokédex, Holo Reverse je Miau, to je tiež sa mi zdá rare karta. A posledná karta je Dugtrio. Dobre, Recapitulation je... Dve double color, less energy a break karta Machamp a mega Venusaur a mega iba Venusaur EX.